Pekný deň. Volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veždbu. Dnes by som sa chcela povenovať prvej čakre a postupom každý týždeň odokryjeme každú jednu čakru. Spolu ich máme v tele 7. Čakry sú také energetické centra a keď sa zablokuje určitá čakra alebo určité čakry, tak častokrát nastáva taký útlm, človek môže ľahšie ochorieť a necíti sa vo svojom tele dobre. Keď máme zablokované čakry a necítime sa dobre vo svojom tele, častokrát nemáme ani dobrú energiu a potom si privolávame zlé situácie. Ja pri odblokovaní vždy poviem danému človeku, kde cítim stagnáciu, v ktorej čakre. A posielam vždy aj ibučík, ako tieto čakry odblokovať. A aj pri dnešnom výkladíku dám dole do komentára alebo do toho info o panelu, kde rozprávam o tom, o čom bude toto videjko, taktiež link na túto čakru. A prvá čakra sa nachádza medzi kostrčou, ak by som mala byť presná, medzi kostrčou, konečníkom a pohlavnými orgánmi. Neovplyvňuje ale tieto orgány, skôr sa ťahá tak smerom dole. Farbou tejto čakry je červená a keď aj máte problémy v rámci nôh, kostí, kostrče, chrbtice, celkovo s tou kostrou, tak je dobré nosiť veci v červenej farbe. Lieči ju teplo a taktiež jej elementom je zem, takže je dobré, keď chodíte niekde do prírody na prechádzky, poprípade chodíte nejako na boso a máte kontakt s tou zemou. Túto čakru veľmi oslabuje pocit nestability, krivdy, príliš veľa cestovania. Preto ak aj veľa cestujete alebo máte takú príliš rýchlu dynamickú prácu, odporúčam vám aj zaobstarať si nejaký červený náramok ochranný, ktorý vám aj jednak dodá tú energiu a taktiež vám bude aj prizvukovať, aby ste sa viac starali o túto čakru. Keď ju máte zablokovanú, časté sú problémy so zubami, s krížami, s chrbticou, taktiež ovplyvňuje nohy. Takže ako náhle cítite v tejto čakre nestabilitu, ono sa to prejaví na celom tom vašom tele, lebo je to také torzo, celá tá vaša stabilita. A ak máte nejaké otázočky, budem rada, keď mi ich napíšete dolu do komentárov a teším sa na vás opäť na budúce a tam rozoberieme si druhú čakru. Majte sa krásne.